Ahojte, priatelia, ahoj kocúrik. Tak, v dnešnom dieli si urobíme také malé, jak to povedať, fermentačné okienko. Budeme si vyrábať fermentovaný čaj s tým, že vyrobiť si ho môžeme z akejkoľvek byliny, i keď teraz až tak veľký výber tých bylín nie je. Čo som to? Fermentované čaje. O tom všetkom, čo s kráľovnou bylín môžeme robiť, sme si už povedali. A teraz ideme teda na ten fermentovaný čaj, čo je proces, ktorý vo výsledku nám prinesie takýto produkt. Tak to vyzerá krásne nafermentovaný zádušník. No vonia to akože fantastický jasminový čaj Šuvix. S tým, že medzi fázou je zhruba toto. Neviem, či to bude cez to sklo vidieť. Môžem to skúsiť aj otvoriť. Zhruba takto vyzerá plúcnik v procese fermentovania. A to, vážený, to vonia tiež úžasne, len tak ako, jak to povedať? Tak silnejšie, vlhšie, zatiaľ čo toto je už vyslovene suché. Kocúrik sa mi to tu snaží zhodiť. No a teraz, jak sa dostaneme teda k tomuto finálnemu produktu, si povieme práve teraz. Na výrobu potrebujeme teda tú bylinku a teraz máme v zásade dve možnosti, jak vec realizovať. Jedna je, že u týchto vlhších bylín, ktoré majú dostatok vody v sebe, môžeme využiť, ako vidno tu proste skoro tečie, a keby sme ju začali presovať, tak vyslovene vytlačíme šťavu z tej prehlavy, áno. No, to môžeme urobiť síce aj za čerstva, ale nešlo by to úplne fajn. V procese klasického čajovania, ktorý som ináč nasledoval na jednom vysielaní na Knoboške, špeciál, kedy išli do Gruzie vyrábať čaj, tak tam ten pán hovoril, že je to možné aj s inými bylinami. To ma fascinovalo a tak som sa do toho pustil s tým, že začal som klasicky čajovať, ako to naznačoval on v procese čajov, výroby klasických čajov, čo sa robí tak, že sa bylina nechá zavednúť, no a následne sa proste rozmačká, pohmoždí. Ide totiž o to, že pred tou fermentáciou je treba porušiť bunečnú štruktúru, čím sa uvoľnia a sprístupnia práve mnohé látky, ktoré sú v tých bunkách uzamknuté. Čiže liečivosť takého fermentovaného prhlavového čaja je ešte vyššia, alebo plúcníkového či zádušníkového je ešte vyššia než liečivosť klasického zeleného čaju, kedy zelený čaj vyrobíme tak, že prhlavu proste nazbierame, usušíme a potom robíme nálev. Zatiaľ čo fermentovaný, povedzme, že oolong, alebo čo k čomu sa to podobá, vyrábame tak, že proste porušujeme bunečnú štruktúru. Ako vravím, jedna možnosť je, nechám to teraz 5-6 hodín zvednúť a večer, keďže teraz je nejaké kolo obeda, tak večer to môžem krásne v dlaniach, potom mám také fajné hnedé dlane, vymačkať a z toho mi vytečie trochu tej tmavej šťavy, ktorú potom, asi sa dá ešte využiť aj tá šťava, keby sa vysúšila, tak je niečo ako atrament, ale oveľa krajšia čierna šťava potom tečie z toho fermentovaného produktu. Nic menej. Tieto pomačkané guličky alebo válčeky, alebo čo už vám vznikne za tvar, natlačíme do pohára, dobre uzavreme a necháme na teplom mieste kvasiť, teda fermentovať. To teraz urobím tak, že si to strčím do kapsy. No a ako náhle prebehne 24, 30 až 48, ale môžete skúsiť aj dlhšie fermentovanie, mne sa osvedčilo deň, maximálne 2, tak po tom fermentovaní obsah vyťahneme
ak nesplesnivel, tak ho nakrájame, dáme na sito a necháme usušiť, z čoho nám potom vznikne takýto krásny sušený čaj. Zaujímavé je, že treba z kvietky si mnohé farbu zachovajú, hej, alebo ju trošku ľahko pozmenia. Zádušník je fialový a kvety zdá sa, že má žlté. Tu, v tej zmesi. Ten plúcnik je fialový, prvosenka žltá, že áno. Tiež zaujímavý mix. Čož je teda to, čo mám v tej kapse. Lebo tuto není len čistý plúcnik, bola tam aj prvosenka, ak sa nemýlim. Či toto bol vlastne už čistý plúcnik? Áno, toto už je. Ale vidíte, krásne rúžový. No a to teda jedna metóda. Po tom usušení sa to teda odloží a máme to, hej. No a druhá metóda je zase od YouTube kanálu Zelená bosorka, kde ona doporučovala zrovna treba z uprhlavy veľmi praktický trik, že prhlavu nechám len ľahko zavednúť, hodinku dve, potom ju natlačím do igelitového pytlíka, používam pytlík od Cestovín, lebo je taký silnejší a boli to kilové cestoviny, takže sa tam docela dosť vojde. Natlačím tú prhlavu tam, uzavrem pytlík a dám ho do mrazničky. Vraj stačí aj 6 hodín, ale ja sa s tým neto a nechávam si to ako proces na proste druhý večer, lebo však keď už to raz zmrzne, tak to tam môže byť teoreticky aj x dní. A tu ide o to, že práve tým zmrznutím sa poruší tá bunečná štruktúra prirodzene. Proste popraská a faktom je, že treba prhlava potom už neprhlí, zádušník potom nekladie taký odpor a keď sa to proste preženie tým mrazom, je to vlastne fyzicky menej náročná činnosť vyrábania toho produktu pred fermentáciou. A ďalej už pokračujeme rovnako. Natlačíme do uzatvárateľného pohára, dáme na teplé miesto, ja to robím tak, že je to nad pecou a následne to potom usušíme, až to je vyfermentované. Jup. No, čo tým získavame sú ohromne zaujímavé chute, pretože tie čaje skutočne chutia trošku inak, keď sú takto sfermentované. A zároveň s tým získávame akúsi vyššiu hodnotu tých alebo prístupnejšiu škálu tých nami požadovaných účinných látok. A zároveň, teda, čo je pre mňa zase veľmi to zaujímavé, pri samotnom procese zberu môžeme poďakovať rastline za to, že nás obdarovala. Pri procese fermentácie a tvorenia tých válčekov do fermentu a krájenia do sušenia a sušenia môžeme do nami pripraveného čaju vložiť informácie. O tom, že sme vďační, o tom, že máme pokoru a lásku k celku a prírode. A tým vlastne sa potom živiť ešte viac. Áno? Takže tak, inak jabloňky, pozrite, ako už krásne idú kvitnúť. A majú to krásne načasované, lebo mrazy už prebehli a teraz už sa začínajú aj zelenať buky, o čom si povieme niekedy inokedy. Ale to, že sa začínajú zelenať veľké buky, tu znamená, že už mráz, ktorý by poškodil, nebude. Tak, toľko dlhé rozprávanie o fermentácii. Dúfam, že vám to padne vhod, lebo mne to ohromne padlo vhod a tie čaje som si natoľko obľúbil, že už robím tak aj repík na konci sezóny. Fermentovaný repík je úplná bomba a umožňuje to z niektorých bylín aj vytvoriť taký akoby zatočený, takého šneka tvrdého. Napríklad z prhlavy to ide krásne. To ešte môžem dotočiť. A takých šnečkov si hodíte proste 3-4 do toho čajíku, zalejete a je to čistá mňamka. Ešte k bylinám. Nezabúdajte, čaj nie je čajom a neobsahuje teín, naopak jeho dlhé lúhovanie je potrebné, čiže nebudeme ho zalievať na 3 až 5 minút alebo minútu ako nejaké super kvalitné olongy.
z čajovníku. Budeme to zalievať na 15 až 20 minút a nechávame to vždy odstáť ešte aspoň 5. Dobre, takže proces na 15 až 20 minút výroby. Samozrejme, dla ľubosti môže sa použiť úplne variaca voda, alebo 95 stupňová, 90 stupňová, prípadne aj 80 stupňová. Všetkým sa dá experimentovať. Faktom je, že tieto fermentované príchute a čaje to znesú a zároveň to aj akoby majú radi. Tak, na dnes teda všetko. Som vykecaný aj na týždeň, toľko slov som nepovedal, ani nepamätám. Tak jo, verím, že vám to padlo vhod. Majte sa krásne, fermentovanie si určite vyskúšajte, čajíky si vychutnajte. Kto by ste na to náhodou nemali možnosti, potenciál, schopnosti a veľmi by ste chceli taký čajík skúsiť, ozvite sa mi do komentáru alebo do mailu. Môžeme niečo vymysleť a nejak sa dohodnúť, že pre vás nejakú vámi obľúbenú bylinu sfermentujem, pripravím a nejak vám ju potom doručím. Jo? Alebo veď môžeme urobiť aj fermentovací workshop, ak by oňho bol záujem. Tak jo, majte sa krásne, skladajte básne a vo voľnom čase si nazbierajte nejaké super bylinky, urobte s nimi akékoľvek experimenty, pivo, fermentáciu, či len obyčajné sušenie. No a udržujte krásu, lásku a pohodu a revitalizáciu vôkol i v nás. Pa, pa.